aj najmenší kút domova. Povedzme si teda, čo by ste od nás očakávali? Očakávali by sme trošku zveladiť presne túto časť okolo terasy. Potrebuje počase oživenie. Je to vec vlastne vývoja, že najprv je to pekne farebno zeleno-zelené a potom to naozaj pýta tie farby počase, takže sme v tej fáze, že pýta to už farby. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.